V utorok 9. decembra pozvalo vedenie mesta Bánovce nad Bebravou v spolupráci s pracovníčkami matriky všetkých jubilantov, ktorí oslávili svoje úctyhodné životné jubileum druhej polovici roku 2014. Títo sa stretli spolu s primátorom mesta Marianom Chovancom v priestoroch mestského kultúrneho strediska na sídlisku Sever. Hneď v úvode na nich čakal pestrý kultúrny program v podaní žiakov základnej umeleckej školy Desidera Kardoša, ako inak s vianočnou tématikou. Skôr ako primátor mesta pogratuloval všetkým prítomným jubilantom, poďakoval človeku, ktorý aj vo svojom seniorskom veku nezaháľa a je stále aktívny v mnohých oblastiach. Ivan Škultety získa aj titul senior roka za svoju aktívnu prácu a nezabudlo na ňo ani vedenie nášho mesta. Z rúk primátora si prevzal ďakovný list a kyticu ako vďaku za jeho celoživotný prínos v oblasti kultúry a spoločenského života. Rovnako sa však primátor poďakoval a malým darom obdaril všetkých jubilantov, ktorí si zaslúžia našu úctu a poďakovanie. Nevždy bol ich život ľahký či príjemný, no oni napriek tomu nestratili silu a pokračovali ďalej. V tento pre 171 Bánovčanov slávnostný deň symbolizoval kvietok nielen ich spomienky, ale aj našu vďaku. Zároveň sa každý z jubilantov podpísal do pamätnej knihy mesta. Už tradične si pripomíname životné jubileá 70, 75, 80, 85, 90 a viac ročných. Celkovo 20 obyvateľov nášho mesta sa tento rok dožilo úctyhodného veku. Najstaršou Bánovčankou je 98-ročná pani Margita Nesládeková. Nielen týmto jubilantom, ale všetkým obyvateľom želáme veľa šťastia, zdravia a životnej sily do ďalších rokov života.